Milí priatelia, aj keď sa slova pantomíma veľmi k sebe nehodia, ja som si dneska do našej diskusnej relácie 14 minút pod Arkádami zavolala oca jedného úžasného festivalu PAN, ktorý za chvíľu otvorí brány tu u nás v Liptovskom Mikuláši. A prekvapivo, teda verím, že ma nenechá v štichu môj dnešný host, sa budeme rozprávať. Vítam v kresle hostia Míma Mira Kaspříka. Ahoj! Dobre, poviem. A, našťastie, lebo už som sa zlákla, že čo z toho bude naozaj... Slovo a pantomima veľmi nejdú dokopy, ale my dnes máme naozaj veľa čo povedať, pretože za dverami je 20. ročník jubilejný 20. ročník výborného festivalu PAN, ktorý otvorí svoje brany 27. novembra tu v Liptovskom Mikuláši v dome kultúry. Všetci sa na to určite veľmi tešia, pretože je to jubilejný ročník. Bude tam určite veľa zaujímavých predstavení, neuveriteľných lektorov z celej možno Európy. Ale čo organizátor takto pár dní pred začatím festivalu. Vyzeráš tak Veselo. <laughs> Nuž, poviem tak, váhal som, že čo si oblečiem. Musím poďakovať, že Arkady opäť nás sem prijali a že môžeme porozprávať. Obliekol som sa takto z jednoduchého dôvodu. Aspoň ľudia budú vedieť, že čo si myslím. <laughs> a keď sa ma vypýtujú, že ako sa mám, tak vždy hovorím, že srandovne, lebo to presne vystihuje podstatu, ale už tá sranda začína byť Vážna a čím ďalej, tým vážnejšia, ale zase bez trochu vážnosti by tá sranda nebola taká, ako má byť. No a čo sa týka toho festivalu, nie som len ja, že organizátor, alebo len takto, akože samozrejme okolo mňa je strašne veľa ľudí. Nehovoriac o tom, že nebyť nášho úžasného mesta, Domu kultúry a stanka Kaštovčík a ďalších, a ďalších štúdia, pantomí a tak ďalej, tak ďalej. Tak tak ja by som tu nesedel, neusmieval by som sa, alebo by som nebol spotený, keď sme rátali zostankom so prihlášky a dostali sme sa na číslo tohto roku 300, 200, 300 a viac. Čiže len účastníkov, len účastníkov, vyše 300, možno 350. Len účinkujúcich, úžasných a lektorov a pomocníkov je vyše stovky. Čiže v Mikuláši na 20. ročník sa príde pozrieť, príde organizovať a príde sa zabávať a učiť a ukazovať vyše 400 ľudí, čo v živote nebolo. Uú, takže nás čaká rekordný jubilejný 20. ročník. Veľmi hrdý musíš byť ty ako otec tejto myšlienky na, na takéto úžasné čísla. Dobre sa to určite počúva, výborne sa to rátalo už asi no, Tak už, ako že... Decka hovoria, že, že fantastický festival máme že je to úžasné, že majú Vianoce dvakrát do roka, že raz majú v novembri, keď prídu na festival a druhýkrát potom. Tak, tie už vydržia, ale že tieto sú ďaleko lepšie. <laughs> Takže na jednu stranu je to radosť, na druhú stranu je to 20 rokov. Mňa keď sa niekto opýta, že kde som bol v novembri 20 rokov dozadu, tak vždy viem presne, kde som bol. To isté hovorí väčšina ľudí, väčšina detiak zo z štúdia Pantomimi, ktoré vyrastali pri festivale, organizovali, pomáhajú organizovať a teraz sú na tom tak, že si berú dovolenky Hej a zletia sa sem a, a pomáhajú, organizujú, lebo naozaj len s Domom kultúry by sme tieto veci len tak úžasne nezvládli. Určite áno. Festival Pantomími je v podstate aj celoslovenskou súťažnou prehliadkou, Aha. áno. Takže okrem festivalu a tých predstavení pre divákov je tam aj tá súťažná časť, by sa dalo povedať. A okrem toho je tam ešte aj vzdelávacia časť. Čiže také tri základné oblasti v rámci festivalu máme a každá z nich určite na tom jubilejnom ročníku priniesie niečo úžasné, fantastické, ako ty teda hovoríš, tak na čo ty by si nás chcel ako úplných lajkov, čo sa týka pantomímy a takéhoto pohybového divadla no, nalákať? Ty si taká voláka presne nabrifovaná, ako sa hovorí. Wiem, čo som to je, sa ale na vašej stránke. <laughs> Nie, musím poďakovať ľuďom, lebo stránka je úžasná, naozaj snažíme sa tam dávať všetko. Festival od začiatku nás osvietilo s Evkou e, že nie len prísť zahrať, že treba niečo ešte tým ľuďom odovzdať. Keď už máme pár ľudí, ktorí sa vyznajú trošku, trošku poučiť. Takže hneď od začiatku nás osvietilo a môžem povedať, keď sme skúmali teraz trošku históriu, mám pocit, že jedni z prvých sme boli, ktorí sme mali klaunovskú dielňu, žonglovaciu dielňu. Teraz sú takéž workshopy, aká nejaké robia si žongléri, ale 20 rokov nie, ale minimálne nejakých 18-19 rokov Mikuláši je žonglérska dielňa, uh -huh. dielňa. Čiže hneď od začiatku sme sa my rozbehli týmto vyučovacím smerom a myslím si, že vďaka tomu, že máme úžasný lektor, lektorský zbor, chodia ľudia z Prahy, chodia ľudia zo Slovenska, teraz už aj zo zahraničia, z Francúzska, z Nemecka, máme Takéto podhuby je úžasné, lebo keď je v dielňach 200-250 ľudí, niekde sa to objaví. Ja nevravím, že všetci musia byť mimovia. Nikdy sme nechceli, že teraz tu ideme hľadať nejakú polívku ďalšieho alebo sládka, ale chceme v detskám ukázať, že ten život je zábavný a že sa môžu venovať. Niektorí sú herci, niektorí sú režiséri, bábkari, bábkari niekto sa venuje zvuku umeleckému. Hej. Ten vyučovací proces od začiatku je jednou z nosných častí. Popri tom máme záujem ukázať, toto je pantomíma, alebo toto je pohyb. Mali sme tu tanečníkov, štúdio tanca z Banskej Bystrice, mali sme tu šermiarov. Tajči sa ukazovalo. Teraz poslednú dobu sa chodí prezentovať, vďaka Bohu, e, hamu z Prahy, ktorá vychováva nových profesionálnych mímov. A nielenže učia profesory z hamu, ale ukazujú svoje predstavenia. Opäť prídu ukázať predstavenia, ktoré vznikli v ročníkoch sú krásne a zároveň je zaujímavé, že vlastne nastupujúca generácia mimo sa ukáže vlastne všetkým, že čo, čo, sa teraz deje, čo je aktuálne, čo treba sledovať. No a popri tom všetkom, keď som rozmýšľal o pane, o festivale, keď, keď to vznikalo, tak som si uvedomil, že ak sa raz do roka ponúkne ľuďom javisko a že sa prídu ukázať, to vlastne vznikne taký motivačný proces, že vlastne celý rok ja mám čo robiť, aby som sa mohol prísť Mikuláši. Alebo, ej, zaujal ma pán míma, hej, či, musím vyskúšať, že čo to spraví s ľuďmi, čo to spraví so mnou. A kde to vyskúšam? No nemám to, kde vyskúšať. Hej. Tie okresné krajské prehliadky väčšinou poroty nevedeli hodnotiť, čo s pán mímou, čiže tí ľudia bola čo ukázali a bolo hotovo. Takto sem prídu odborníci, ja sa poučím, potom idem, ukážem sa porote, už dávno sme sa prestali hrať na to, že ah, teraz ja musím vyhrať, ja musím byť najlepší a toto. Mm. Je to taká úžasná rodinná atmosféra, že už nejde o to, či niekto je lepší, horší. Skôr ide o to, ukážem sa, povedia mi a mám na čom robiť. Hej? Mám sa ako zlepšovať, takže my už teraz dáme ľuďom, že dobré. Hej, tento bol dobrý a tento mal výborný nápad a tento dostane nejaké diplomy, ale nie je to na krv, nie je to také, že musím, že, že sa idem ukázať. Naozaj sa podarilo to, že okrem výuky, okrem toho, že vidím profesionálov, ja prídem a v takej dobrej atmosfére vyskúšam. Robí to s ľuďmi? Môžem pokračovať. Nerobí to ani s ľuďmi? Aha, tak budem vymýšľať, alebo budem režírovať, alebo niečo. Hej, ale toto všetko sa deje v Mikuláši. A v rámci tej vzdelávacej časti tí naši mimovia, alebo tí naši, ako by som povedala, umelci možno v rámci tohto smeru príjmajú tieto rady od zahraničných, tie iné prístupy, iné postupy, ako sa pracuje v Nemecku, ako sa pracuje v Česku, nasávajú to ako špongie, chýba im to tu asi na Slovensku? Chýba, chýba. Je to úžasné sledovať. Posledné roky robíme prezentácie dielní, to znamená, že okrem toho, že oni 2-3 dní sa učia, ešte stihnú urobiť nejaký výstup. Mm -hmm. A môžem povedať, že posledné roky tie výstupy sú úžasné. Sedíme priklincovaní a pozeráme sa na 12-20 na ľudí, ktorí s lektorom na výsko prídu, porozprávajú, alebo urobia pocit, alebo proste nás nejakým nasmerujú, urobia nejakú myšlienku. A naraz človek zistí, Juj, ju, ju, to existí, toto tieto obrázky sú fajné, tieto obrázky sú pekné. No a potom tí ľudia idú na skúšky. A skúšajú, že či na Hamu ich náhodou nezoberú, však máme ľudí zo Slovenska mm. v Prahe a prídu sem sa ukázať a tým pádom, to je najkrajšie, to sa mi páči, že sa podarilo v stredu, mm -hmm. Hej. okrem toho, že bude Aďo Ohrádka, Vladko Kulišek, ja zahrám, nastúpia dve baby, Hej, Barbara z Valikou, ktoré študujú na Hamu a ukážu jedno trošku šmrcnuté fokorom, také, také predstavenie, mime marmeláde, e, chlieb náš každodenný, mm -hmm. hej, a budú pol hodinku baviť ľudí, ukazovať myšlienky a vlastne je to nastupujúca generácia tej novej slovenskej pantomímy. No a vo čtvrtok ľudia uvidia majstra Sládka, ktorý štartoval slovenskú, československú no, pantomímu. No, legenda ktorý pred 50 vyššie 50 rokmi to všetko všetko spôsobil, A Hej. toto mňa zaujíma, ako sa stane, že takáto legenda pán Sládek príde do Lipsovského Mikuláša. Aké ty máš páky, prosím ťa? Pán Sládek, majster Sládek bol 2-3 roky dozadu na festivale a bol únesený Povedal, že vo svete nič podobného nevidel. Po svete sa učia pantomimu ľudia okolo 18, 16, 18, 20 roční, hej, zreli ľudia. A my tu máme 6, 8, 10 ročných ľudí malých, ktorí tak mástia pantomimu a taká zabava s nimi je a zabávajú sa seba aj ľudí. A tým, tým je to výnimočné. A druhý, druhá vec, čo bola výnimočná, počet ľudí. Hej. V Poličke, kde je úžasný festival, s ktorým spolupracujeme v Čechách, príde na dielne tých 60 ľudí, to znamená do tých 4-5 dielní po 10 ľudí, 12, to je taký ideálny počet. No my učíme 20, 30, aj viac ľudí. Ale chcem tým povedať to, že vek a množstvo a tá rodinná atmosféra vlastne vo svete podľa slov majstra nemá období. To znamená, ak niekto pochybuje alebo rozmýšľa o tom, že na kieho je to dobré, tak ak takýto človek, ktorý prešiel celým svetom s pantomímou a povie, že v Mikuláši sa dejú veci, ktoré nemajú vo svete období, tak na toto je to minimálne dobré. No a keď napíšem a zavolám a zistíme, že je voľný termín a že volá čo volá ako, no tak majster príde potom. Majster príde a druhý majster sa k nemu pridal, pán Bolek Polívka, no, ten tu bude prvýkrát. A to bol, to bol proces 5-6 rokov minimálne. Naozaj 5-6 rokov. rokov. Na tom pracujem. Bol som v Bratislave osobne, bol som v Prahe osobne, sedeli sme, komunikovali sme, všetko. Áno treba dať manažerovi. No tak som dal menežérovi a slušne sme čakali. Potom Stanko písal menežérovi, potom ja som, potom toto, potom deti písali, veľký list Bolkovi. A Bolek hovorí, ja nemám problém, ale manažeris. no menežeris, no. Okay. <laughs> a potom, potom uh, uh, zahrala náhoda, Lubko, Raši, dobré vzťahy a naraz, naraz sa podarilo. Hej. Čiže tá naša, tá naša snaha bola odmenená. Vždy, vždy som túžil, aby festival v určitom období sa dostal k majstrovi Sládkovi alebo majster Sládek na festival a ďalšia legenda Bolek Polívka. Takisto si myslím, že ľudia, ktorí prídu na festival, si zaslúžia vidieť tohoto človeka, ktorý takisto hýbal československou pantomimou. Čiže tým pádom 20 rokov je úžas, majster, po, majster, sladek to je úplne že super, legenda polívka to je úplne také, že čerešnička a ostatné, čo bude, hej, to už je len radosť čistá. Všetky tieto predstavenia sú teda aj verejnosti prístupné, môžeme sa prísť pozrieť, lebo radi by sme sa, myslím si, že hovorím teraz o viacerých. No, e, ja mám takú tichú radosť toho, že za tie roky, vždy sme tomu divákovi sa snažili vyjsť či už cenou, lebo máme okrem majstra Polívku a pána Sládka máme symbolické stupné euro na všetky predstavenia, alebo sú zdarma. Ano. Takže každý divák je vítaný. Dlhé roky robíme vždy v piatok, keď je kratší festival. Aj štvrtok, piatok robíme detské predstavenia. Teraz budú od stredy, to znamená streda, čtvrtok, piatok sú detské predstavenia, ale aj súťažná prehliadka po obede v sobotu, aj súbory v nedelu po obede sú vlastne zdarma, sú otvorené divákom, aby sa prišli zabaviť. Hej. Čiže streda, čtvrtok, piatok, tam sme vravili symbolické euro, ale... Sobota nedela je zdarma, aby ľudia mohli si prispozrieť. Samozrejme, títo naši úžasní hostia stoja kopu peňazí a nebyť dobrých Výborný. ľudí, ktorí nás po podporili aj pomohli, tak by sme si nemohli dovoliť pozvať ani majstra Polívku, ani majstra Sládka, ani ďalších ľudí, aj keď zase, treba, Baram Zarian a Hamum pochopili, aká je situácia na Slovensku s kultúrou a prídu za svoje my im len dávame je ubytovanie je zácno, a naozaj. všetci kolegovia slovenskí mimovia, som ich poprosil, aby darovali predstavenie Liptovskému Mikulášu, aby darovali predstavenie festivalu, takže slovenská pantomíma hrá za vatikánsky dolár, za vatikánsku menu. Bodaj by si mal teda pravdu, bodaj by tvoje slova, ako slova šaša sú často kruté, ale naozaj pravdivé, takže ja Musím na tento symbolický tvoj zvonec Už. zazvoniť, pretože čas je neúprosný a ne, netušila som, že takýto urozprávaný mým tu existuje. Ale veď som nič, som nič, nič nepovedal. by si nič nepovedal. Ja ešte upozorním našich divákov, že teda festival pantomimi sa konal 27. novembra do 1. decembra. Tu v Liptovskom Mikuláši sa sústredia všetci mimovia, výborní lektori, výborní uh, herci. Herci mimovia uh, aj z Česka, zo Slovenska, z rôznych krajín, takže určite prite neobanujete, budete sa mať fantasticky. Ďakujem môjmu dnešnému hosťovi mimovi Mirovi Kaspsíkovi a tešíme sa opäť veselo na budúce. No určite. Dovidenia. Dovidenia.